čom je lepší, ako bol ten predchádzajúci? Tak prichádza inovácia v tom, že v podstate zmenil sa dizajn toho samotného produktu. Je v porovnaní s našim predchádzajúcim produktom o 30% menší. To znamená, je tam menej plastu, menej tých súčiastok a tým pádom aj menej odpadu. To sú v podstate všetko podnety zo strany našich používateľov. Čo vnímam ako neskutočnú výhodu je práve to, že výrobca naslúcha koncovému používateľovi skrz či už naše ústa alebo skrz nejaké žiadosti cez webovú stránku a podobne a dokáže ich relatívne veľmi rýchlo implementovať do existujúceho produktu. Prechádzame vlastne z plastovej krabičky na papierovú krabičku. Aj to vnímame zo strany výrobcu ako veľmi pozitívnu zmenu, ale hlavne, že to je aktuálne jeden z najmenších dostupných senzorov na európskom trhu a to je niečo, čo je v podstate kľúčové.